Gól číslo 6, Žolt Bláha, Slovmak Jelšava. Druholigový zásah jelšavského futbalistu je výnimočný. Padol z takmer 40-metrovej vzdialenosti na štadióne ŠKP Devín do siete domáceho sedláčka. Jelšava dosiahla na pôde vedúceho tímu súťaže remízu 2-2 a Žolt Bláha sa môže radovať z nominácie do ankety a možno aj z víťazstva v nej. Rekapitulácia vyzerá takto. Gól číslo 1, Jozef Majoroš, Slovan Bratislava. Gól číslo 2, Jaroslav Trhančík, MŠK Žilina. Gól číslo 3, Tomáš Polách, ZTS Dubnica. Gól číslo 4, Martin Fabuš, OZ Dukla Trenčín. Číslo 5 má Ľubomír Faktor z Dukly Banská Bystrica. A číslo 6, Žolt Bláha, Slovmak Jelšava.